Tipnem si, že robíš mŕtve ťahy zle. V tomto videu si povieme o 3 najčastejších chybách pri týchto cvikoch. Najskôr si ukážeme rôzne variácie mŕtvych ťahov, aby ste rozumeli tomu, čo vlastne všetko spadá do tejto kategórie cvikov. Takže prvý je, ako na začiatku videa bolo ukázané, sú klasické mŕtve ťahy. Do toho môžeme rátať aj sumo. A potom, čo si málo kto uvedomuje, aj napriek tomu, že ten názov to samozrejme hovorí, sú rumunské mŕtve ťahy s vystretými nohami, akékoľvek iné, ťažšie, ľahšie a hociaké iné varianty. Všetky tieto varianty budú spĺňať všetko, o čom budem dnes v tomto videu rozprávať. Prvá chyba je asi najčastejšou chybou pri mŕtvych ťahoch a všetci ju budete veľmi dobre poznať a je to tzv. Rounded back, teda hrb, alebo veľmi známe ako mačací chrbát. Je to vlastne chyba techniky, ktorá je... Ešte raz. Je to vlastne Je to vlastne chyba techniky, ktorá je úplne jasná z toho názvu a vyzerá asi nejako takto. Je dôležité povedať, že ohnutý chrbát pri mŕtvych ťahoch sám o sebe nie je nutne nejaký problém. Dokonca pri veľa tréningových metódach je dobré cvičiť aj s ohnutým chrbtom, aby sme tie svaly a štruktúry ako chrbticu pripravili na stres aj pod tým ohnutím. Problém nastáva vtedy, pokiaľ sa tá chrbtica v pohybe ohýba dynamicky. To znamená, že začnem napríklad rovno a ako idem, tak končím v ohnutí. Vtedy môže nastať pri najhoršom až zranenie. Veľmi častý dôvod, pre ktorý sa toto stáva, je, že ľudia sa snažia ísť pri mŕtvych ťahoch hore-dole. To v podstate dáva zmysel. Ale pokiaľ sa zamyslíme nad tým skôr tak, že ideme s bedrami dopredu a dozadu, tak tento problém skoro úplne eliminujeme. V praxi to vyzerá takto. Ukážeme si to na rumunských mŕtvych ťahoch. Keď idem bedrami dozadu, tak v bode, kde už neviem ísť ďalej, by som sa vracal naspäť. Pokiaľ by som chcel ísť ďalej, už by som musel ísť iba dole a to už by som dosiahol iba hrbením sa. Pri normálnych mŕtvych ťahoch sa toto nedá úplne aplikovať, ale na tie bude platiť všetko ostatné, čo poviem. Problém môže totižto nastávať aj tým, že je váha samozrejme nesprávne zvolená, kedy by sme mali rešpektovať iba takú váhu, ktorú dokážeme robiť technicky správne. A Ale pokiaľ to nie je ani o putovaní dozadu dopredu a pokiaľ to nie je ani problém váhy, tak môžete skúsiť prezatiaľ kompenzačnú stratégiu, a to takú, že budete lopatky tlačiť celý čas k sebe. Čiže to bude vyzerať takto pri normálnom mŕtvom ťahu. Chytím si, zatiahnem lopatky k sebe, zdvíham s rovným chrbtom, vraciam sa. Pokiaľ tlačím tie lopatky k sebe celý čas, tak to mi zamedzí vyslovene zhrbiť sa. O chvíľu ideme na druhú chybu, ale predtým si ešte povieme, že pokiaľ vás zaujíma takýto obsah viac do hĺbky, prémiový content z našich podcastov, recepty a mnoho ďalšieho, tak ho nájdete na našom Hero Hero v popise. Druhá chyba je veľmi bežná pri takmer všetkom, čo kedy riešime, a to je rozsah pohybu. V tomto prípade to ale znamená mnoho rôznych vecí, takže si ich teraz v rýchlosti všetky ukážeme. Prvý je, že začíname zadkom moc hore. Druhý je, že nejdeme úplne dole, pokiaľ nerobíme špecifickú variáciu, tzv. Hovering deadlifty. Ďalšia je, že končíme navážený vpredu a úplne nedopíname. Alebo, paradoxne, že ideme až do nejakej reverznej mačky. No a posledná chyba je vlastne chyba programingu. A tá nastáva vtedy, pokiaľ mŕtvý ťah nemáme úplne vhodne zasunutý do našeho tréningového procesu. Častokrát sa stretávam s chybou, kedy ľudia trénujú na partie a dávajú si mŕtvý ťah do tréningu na chrbát. To je úplne nezmysel. Áno, samozrejme, že na ten chrbát pracuje, či už medzilopatkové svalstvo, aby sme držali tučinku v rukách, alebo vzpriavovače, ktoré nám držia chrbticu rovnú.
alebo zároveň samozrejme, keď sa akože zdvíhame. Avšak toto sa nedá považovať za cvik na chrbát, je to cvik na spodné končatiny a podľa toho, ako stojíme, buď viac na predné stehná riť, trošku, alebo trošku viac aj na vnútorné stehná, to je teraz irelevantné. To je jedna vec. Druhá vec je, že ten mŕtvý ťah je veľmi náročný cvik a pokiaľ chceme zdvíhať veľké váhy, tak by mal byť k začiatku tréningového dňa, k začiatku tréningového mikrocyklu, to znamená, mikrocyklus je nejaký opakujúci sa najkratší režim, čiže to je väčšinou týždeň. Hej. Musíme dať tomu mŕtvemu ťahu naozaj pozornosť, musíme byť mentálne aj silovo pripravení, musíme byť oddychnutí, pretože mŕtvý ťah nie je nebezpečný cvik, ale je to cvik, pri ktorom veľmi ľahko malá chyba vie spôsobiť veľa problémov. Ja som toho sám dôkazom, keďže som si ich musel zakázať robiť po veľa problémov, čo som s nimi mal. Takže pokiaľ by ste chceli deep dive, to znamená nejaké video, kde si o mnoho viac dopodrobná vysvetlíme všetky veci týkajúce sa mŕtvych ťahov, tak nám napíšte do komentárov, kľudne to spravíme, ako sme to spravili v prípade drepu, video hore v karte alebo v opise. A inak, díky moc, že ste toto video sledovali, hoďte nám odber, like, pozrite náš Instagram.